Prosím. Dobré ránko, dobré. Tu je Lenka Daro z Telerána. Mali sme pre vás 2500 eur, ale to by ste museli zodvihnúť inými slovami, tým našim heslom. Škoda. Haló? Ona mi volal neznámy, neviem. Volá ti, koľko sa so mňou zahráva. No. Tak, ďakujeme. Takže v tom ten, čo máme dnes, piatok, pondelok, to bude 3000 eur. Takže posielajte SMS-ky a my budeme veľmi radi, keď vám ich budeme môcť odovzdať.